Je tu ďalší diel série anglicky s Yeti. Čaká ma tu precvičovanie na mieru. Do you want fish for lunch? Chceš rybu na raňajky? Do you want fish for lunch? I miss your cat. Chýba mi tvoja mačka. This restroom is strange. Toto WC je zvláštne. Dve jablka a pomaranč, prosím. Two apples and an orange, please. Máš rád jablkový koláč? Do you like apple cake? Tam aj člen. Je to potravina. Skúsim to bez člena. Táto čierna košela je príliš drahá. This black shirt is too expensive. Tvoj syn veľmi pláva. Your son swim a lot. Koncovka sa. Táto veľká mačka je krásna. This big cat is krásna. Krásna, pekná. Hezká. No tak, pretty beautiful. Krásna, veľmi beautiful. Vyskúšame to tak, ale uvidíme. Áno, beautiful. Môj papagaj niekedy spieva pesničku. My parrot sometimes sing a song. On spieva, takže sings. Áno, ryba je tiež meso. Yes. Fish is meat too. Tvoja mačka veľa spí. Your cat sleeps a lot. Ja vždy umývam svoj hrnček. I always umývam čistiť clean alebo wash. Dáme wash. My hrnček je cup alebo glass.